Niekde tu, na tomto mieste, mám fotku starú, povedal by som, že už pomaličky aj 15 rokov. Možno aj viac. Skúsim ju dohľadať a dať vám ju sem. Poprosil som maminu a poslala mi tie fotky. Áno, toto som ja. Zaujímavé, že si ten výlet pamätám. A tu som aj so ségrou hore na Pustom hrade. Bolo fajn vrátiť sa tam znovu. Dnes som stával neľudsky skoro a vybral som sa na výlet. Vždy keď stanete, poviete si, toto není dobrý nápad. Ale na konci tej cesty vždy uznáte, že to bol dobrý nápad. A dnes sa mi niečo také stalo. Mal som totižto odvoz do mesta Zvolen, kam som sa už veľmi dlho chystal. Na jednu z veľmi výnimočných a unikátnych krás našeho malého Slovenska. A je ním, ako už môžete mnohí tušiť, Pustý hrad. Tak ako sa zdá, tak som vychytal nádherné počasie. Je pracovný týždeň a je skoro ráno. Preto som predpokladal, že tam skoro nikto nebude. A to som ešte netušil, že tam fakt nikto nebude. Vyrazil som z mesta. Nie je to vôbec náročná túra. Je to v podstate len pár krokov na vrchol kopca, na ktorom sa nachádza tento unikátny hrad. Keď som sa blížil už za mesto a naskočil som na chodník, ktorý ma má priviesť až k Hornému hradu, pochopil som, že dnes nebude len tak obyčajný deň. Radšej som si dal dole košelu, aby som nebol celý spotený po pár krokoch. No, aj to sa stáva. Keď som bol ustrojený, mohol som sa vydať na expedíciu Pustý hrad. Avšak tak ako to už býva, tak som po ceste našiel pár vecí, ktoré som musel okamžite preskúmať, ako je táto, neviem čo, pivnica, v ktorej asi spávali bezdomovci, takže som sa na prieskum radšej nevydal a taktiež som našiel nedalekú studničku, ktorej však nebola žiadna voda. Stačilo pár krokov za mesto a odrazu sa zmenil hluk mestského života, obrovských aut a kamiónov a vlakov na šum prírody. Totálne ticho. Bola to skrátka krása. Už sa mi nechce. Bolo to fakt len pár krokov, než som začal vidieť prvé známky niekdajšieho hradu. Po ceste som našiel malého srnčeka. Bol trošku divný. Dúfam, že mu nič nebolo a že to prežil a že bol skrátka len trošku viac odvážny, ale nevie ujsť, keď videl človeka. Malinké. Neboj. Sranda, moc sa nebojí. Ale je nejaký, ako keby zoslabnutý, vyslabnutý. Snáď je v poriadku. Kde mi spadol klobúk. Musím sa vrácať. Ani ho nevidím. Mal som si ho dať do batohu. Cesta späť mi priniesla aspoň pár pekných výhľadov. Keď už nič, no. Hej kamarát, nevidel si môj klobúk? Už ho vidím. Je to pekný kus, čo som išiel naspäť dole kvôli tomu klobúku. Ja som si aj hovoril, že ho určite stratím, nech si ho dám do batohu, ale nie, ja to budem kontrolovať. Super, 10 minút, teraz môžem ísť istou cestou späť. Paráda. Idem okolo neho už tretíkrát, už by som mu mal dať nejaké meno. Podľa mňa vyzerá ako Fero. Hej, bude to Fero. Čau Ferči. Nazdar, pekný deň. Miesto, na ktoré sme sa vydali, je výnimočné pre mnoho, naozaj veľké množstvo vecí.
Nielenže sa tento hrad radí medzi jeden z najväčších hradných komplexov v Európe s rozlohou 4,7 až 7,6 hektára, tento hrad, alebo skôr toto miesto, je výnimočné aj tým, že bolo obývané veľmi dlhú dobu. Jedni z najväčších odhadov tvrdia, že tu bolo ľudské osídlenie dokonca už pred 3000 rokmi. Nebol to len proste kopec, na ktorom sa postavil v nejakom 13. storočí hrad. Nie. Toto miesto má za sebou veľmi hlbokú históriu a má to svoje dôvody. Jedna z najväčších zaujímavostí tohto miesta je to, že sa tu začias druhej svetovej vojny našiel poklad. Tento poklad bol rozdelený medzi jeho nálezcov a posledné časti sa našli až v roku 2001. Musí to byť úžasné nájsť poklad. Ako môžete vidieť, strategické rozloženie tohto kopca je absolútne výnimočné. Na jeho najvyššom bode je postavená jedna z najstarších a najväčších veží, aké tu stáli. A ako môžete vidieť, keď sa pozriete dokola, vidíte neuveriteľne nádherne. Vidíte skrátka veľmi jasne na každú zo strán, a to veľmi, veľmi ďaleko. Čo bolo z historického pohľadu veľmi dôležité. Vidieť takto jasne na takúto vzdialenosť vám pomohlo pred prípadnými útokmi. Keď už som bol na kopci, bolo proste skoré ráno. Počas celej cesty som nestretol jediného človeka. Ani hore na hrade nikto nebol. Musel som si to užiť a vychutnať. Pripravil som si čaj a zjedol som nejaké tie koláčiky. Milujem takéto výlety. Keď sa niekam vydáte a nestretnete vôbec nikoho. Ste tu proste úplne sami. A máte celý tento priestor len pre seba. Po raňajkách som sa mohol vydať na prieskum. Tento objekt bol jeden z posledných budovaných komplexov tohto hradu. A toto je moderné. To tam nebolo predtým. Je to hradná brána a bol to jeden z väčších komplexov Horného hradu. Múry a celá stavba je proste už len ruinou. Ale aj napriek tomu, to čo zostalo, ako môžete vidieť, je absolútne masívne. Tony a tony a milióny kamenia postavené na seba, tak aby tvorili nedobytnú pevnosť. Múry sú široké metre a sú vyplnené kamením a hlinou. Ich dobytie s technikou v tých čias muselo byť naozaj veľmi, veľmi náročné. V podstate dobiť tie múry bolo skoro nereálne. Museli ste využiť slabé miesta, ako napríklad brána. Celý komplex je obohnaný veľkým kamenným valom, ktorý tu stal už aj predtým a počas storočí bol len modernizovaný. Tento val je široký viac ako meter. A teraz ho obývajú už len hlodavce, ale kedysi slúžil ako jeden z kľúčových obranných systémov. Na vrchole kopca sa nachádza jedna z najstarších veží, ktorá tu bola vybudovaná. Jej veľkosť a výška boli neuveriteľné. Hrúbka týchto múrov je opäť absolútne abnormálna. Je viac ako meter široká. Celý areál a objekt je veľmi pekne spravovaný. Je tam niekoľko miest, kde si môžete sadnúť, prístrežkov, lavičiek a múry boli dané v rámci možností do poriadku a dokopy. Je tu aj niekoľko zaujímavých vecí, ako je napríklad tento katapult na kamene. Škoda, že nie je funkčný, bola by to celkom sranda, ale je to verná replika reálnych zbraní, ktoré sa v tom čase využívali. Okrem tohto katapultu, ktorý by som si raz v živote veľmi rád vyskúšal, je tu napríklad aj toto baranidlo, ktoré slúžilo, ako mnohí viete, na vyrazenie dverí, alebo skôr hradnej brány, ak mám byť presný. Naozaj nechcete, aby vám niekto týmto klopal na dvere. A tá absolútne najfascinujúcejšia vec je samozrejme delo. Vybíjané kolesá a toto je už naozaj jedna z modernejších zbraní. Sila a škody, ktoré mohlo spôsobiť aj takéto menšie delo, sú absolútne fascinujúce. Len si predstavte vystrelenú železnú gulu niekoľko kil ťažkú, ako letí proti múru. Hrad
je podrobovaný už dlhé roky archeologickému výskumu. Jeden z najvýznamnejších prišiel od Václava Hanuliaka, ktorý ho skúmal od roku 1992 až 2008. Myslíte si, že tá cedulka je tu ešte z čias nájazdov? Že proste, ja neviem, nabehli sem Turci, oni tam dali tabuľku zákaz vstupu na hradné múry, tak Turci sa museli otočiť a odísť preč? Neviem, ale ak to tak nemali, tak to tak mali urobiť. Mali by vystarané. Pod hradom sa stretávajú rieky Hron a Slatina. A celý hrad je tvorený z dvoch komplexov. Horného hradu a Dolného hradu. Jedna z najfascinujúcejších vecí, ktoré sa na hrade robili, bola napríklad takáto obrovitánska nádrž na vodu na prípadné suchá. Na hrade sa našlo niekoľko archeologických nálezov, ktoré nám hovoria niečo o veku hradu. Našli sa tu dokonca aj šípy mongolského typu. Ale našli sa tu aj veci pochádzajúce nielen z doby železnej, bronzovej, ale dokonca aj kamennej. Čiže tento kopec bol osídlený naozaj tisícky rokov. Keď som preskúmal celý Horný hrad, vrhol som sa na Dolný. Bol to opäť veľký komplex, ktorého najväčším majestátom bola práve jedna z najväčších hradných veží, ktorá bola štvorpodlažná a bolo to veľké obydlie. Naozaj veľké. Spodný hrad mal tiež svoju hradnú bránu, malú baštu a bol celý obohnaný kamenným múrom. Tieto múry boli dokonca prepojené s Horným hradom. A tak bol celý tento komplex takmer nedobytnou baštou. Vôbec sa to nezdá, ale tie stavby sú gigantické. Wow. Keď sa na to dívate z diaľky, nevyzerá to tak, ale je to naozaj obrovitánske. Obrovitánske, a to sú len ruiny. Predstavte si, aké mohutné a veľké to muselo byť, keď to bolo celé postavené. A hlavne koľko roboty to muselo dať ľuďom, ktorí to stavajú len vlastnými rukami, bez techniky, bez ničoho. Pozrite sa na to. To len zvyšok tej veže, ako je to vysoko. A to stavali ľudia. Bez bezpečnostných prvkov, bez ničoho. Proste tam vyliezli a kameň po kameni to tam nosili a stavali. Neuveriteľné. Wow. Dlhé storočia slúžil práve tento kopec ako centrom osídlenia tohto regiónu. Až potom sa osídlenie presunulo dole a vznikol Zvolen. A tam sa taktiež vybudoval nový hrad. V tomto prípade už len zámok. Dole som sa vydal inou cestou, ktorá je trošičku zaujímavejšia. Vedie hustými lesmi a je pomerne strmá a nachádza sa tu niekoľko zaujímavých vecí. Ako sú napríklad tieto sopečné skaliská, ktoré sú skutočne zaujímavé a tvoria veľmi pekné tvary. Pustý hrad zanikol pomerne skoro, a to pravdepodobne už v 15. storočí, kedy ho vypálili. Odvtedy tento hrad iba chátra a pustne a odtiaľ má názov Pustý hrad. Je to jeden z veľmi významných komplexov a historických miest našej malej republiky. A určite vám odporúčam ho navštíviť. Je to veľmi ľahká turistika a je tam naozaj veľa čo vidieť. Je to kus našej histórie. Je to kus nielen našej histórie, ale naozaj hlbokých čias minulých.
Prekrásny výhľad. Wow. Niekde tu, na tomto mieste, mám fotku starú, povedal by som, že už pomaličky aj 15 rokov. Možno aj viac. Skúsim ju dohľadať a dať vám ju sem. Poprosil som maminu a poslala mi tie fotky. Áno, toto som ja. Zaujímavé, že si ten výlet pamätám. A tu som aj so ségrou hore na Pustom hrade. Bolo fajn vrátiť sa tam znovu. Po Pustom hrade som sa vydal naspäť do mesta a po ceste som si natočil ďalších pár zaujímavostí, ako je napríklad veľká železničná stanica, v úvodzovkách Nový hrad, na ktorý sa určite jedného dňa vydáme, a tohto pána, Tefuk. Jedna z ďalších zaujímavostí, ktoré vo Zvolene môžete nájsť, je napríklad takýto obrnený vlak, ktorý mne nedáva žiadny zmysel. Prečo by ste vôbec chceli mať obrnený vlak? Naozaj je to zbytočné. Ktorý mne naozaj nedáva veľký zmysel. Prečo by ste vôbec chceli mať obrnený vlak? Odstaviť vlak je absolútne jednoduché. Skrátka prerušíte kolaje a nemusíte na ňo vôbec míňať muníciu a páliť po ňom, ale budiš, asi to nejaký význam malo. Keď už som tu bol, tak som si ho natočil a poriadne som sa na ňo pozrel. A toto bol menší výlet do mesta Zvolen na jeden z najväčších hradov v Európe. Som veľmi rád, že som sa na ňo opäť pozrel a že som vám ho mohol natočiť. Verím, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite podporte túto tvorbu lajkom, prihlásením sa na odber, zdieľaním videa, komentovaním. Najprínosnejšou podporou je samozrejme členstvo, ktoré mi v tvorbe neskutočne pomôže. Ja vám za každú podporu ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.